Takže ako ďalšia pretekárka sa vám predstavila pani Viktória Kekešová so svojou súčkou Abby Wolfe Mon. Ďakujem. Vyhľadanie figuranta v poriadku, známka výborná, vystavenie a vyštekanie. Súčka mala vyštekať okamžitejšie a súčka nám príliš vyskakuje, tým pádom nemôže štekať tak intenzívne. Známka dobrá, spodná hranica, pokus o útek figuranta. Keď vychádza figurant z plenty, súčka by mala byť kľudnejšia. Zákrok energický, zákus ešte plný, avšak pred pušťačkou tam bol prekus. Známka veľmi dobrá. Obrana psa pri strážení, je tam horší zákus, prijal by som jej plnčí a lepšie držanie, mala tam nejaké prekusy. Známka veľmi dobrá. Útok na psa z pohybu, prijal by som jej lepšiu razanciu a plnčí a pevnejší zákus. Takisto pred pustením bol tam taký mierny nekľud, známka veľmi dobrá. Bočný doprovod bol korektný, avšak potom súčka nám mierne odbehla, ale reaguje na povel psovoda a na priradenie psovoda. Známka dobrá, dneska veľmi dobre, 90 bodov, gratulujem.